306. Wreszcie na sam ostatni raz. Aż teraz, czy tu dopadło. Tibor Kvaša je už v prvej sekcii, uvidíme, ako sa mu bude dariť na vyhlúpení Jana. Naozaj včera sa niektorí jazdci celkom potrápili pri tomto križení počas platy Jana. Zatiaľ je celkom dobre. Thank you.
Kubica. Asi majú, asi im to skrížilo dopredu na pravú celkom dosť. Kubanu uvidíme, či bude pokračovať ďalej v dnešnom preteku. Takže nie. Nebude. Bola. Hneď v úvode druhého kola sa takto vyautovali. Jazdec s číslom 67. Ste prišli. Naozaj dnes, počas dnešného dňa, nás čaká ešte veľmi veľa zaujímavostí. Takže určite neodchádzajte. Treba dodržiavať aj pitný režim, pretože deň bude naozaj veľmi horúci. Musím povedať, že nechám strate na celú kúšaní. Prvé auta, ktoré absolvovali celú trať, na záver musia absolvovať aj tzv. Kríženie, čo znamená, že musia ísť za tým kolesom na pripravenú rampu, čo možno najvyššie, bez toho, aby sa obrátili. Včera tam vychádzali predným kolesom, dnes za tým. Čiže ako sa im podarí ísť, čo možno najvyššie. Na parádu, Tibor! Na parádu! A práve to Suzuki Samurai, ktorý vidíme na toto záverečnej sekcii, myslím, že vyšiel až na maximum, aký je možné. Včera sme tu mali aj menšiu nehodu, obrátil sa vám auto v tomto blížení, takže uvidíme, ako si s tým... Kúrnik na také kratká. Frajer je. Absolút naši jazdci. Druhé kolo našej trati.